Jaj, toto je náš Paťo. Tam má svojho vtáka. Chyťte ho akože, Paťo. Ale si takto chytí vajca. Takto si chytí vajca a začne robiť toto. A takto. No toto robí náš debil Paťo Agoč. Tam má svoju sprostú hlavu, teda sa zaoberá ako myško. Tu býva náš Andrej Jakuba. Tu má zvonec. A ja chcem zahrať zvoncom. Áno, môžeš, Paťo, kľudne, takto. Ale naozaj nerob. Budú mať veľa poplatkov. Už ide konečne tá cigáň. Tu má BMX-u. Čo chce? Koľké vlastne hodí? Tu má BMX-u peknú. Tu má pekný volant. Tu má volant, kolesa do zberu. Má kolesa? No. Toto je jeho dom. Teraz sa presunieme do jeho izby. Tu sme včera robili poriadok, toto je ich kuchyňa. Aký poriadok? Toto je poriadok. Teraz ideme do jeho izby, toto je horor. Ukáž mi Ogrimar. Tuto je on. Kde je Ogrimar? Tu je on, tu jeho počítačom sa hrá Panda Mária. Toto je jeho dom, tu majú okno, tu má jednu posteľ, druhú posteľ. Toto je náš prostý Paťo Agoč. Tuto pekne pozerá televízor. Toto je jeho televízor. Tuto je sušič. Tuto spí ho oco, mama. Tu má lepiacu pásku a také. No a čo toto je? Kondóm. Ty kuliacko, čo robíš? Toto sú tí debilovia, čo som vám vravel. A šiekali si pani Fikingové. Z tohto oni tu žerú. Počkaj, Paťo. Takže tu spia. Ja už musím ísť. Kiko.